námetom videa je streamovanie hudby z NAS servera a aby som to upresnil, streamovanie kvalitnej hudby vo vysokom rozlíšení. Na tento účel používam jednošachtový NAS server Synology so 6 TB diskom. Vstavané reproduktory smartfónov, tabletov ani počítačov sa na kvalitnú reprodukciu nehodia, čiže začnem možnosťami prehrávania hudby cez slúchadlá a samozrejme cez reproduktorové sústavy rôznej kvality. Pomerne dobrú kvalitu zvuku dosiahnete už pomocou malých regálových dvojpasmových sústav a bežného zosilňovača. Samozrejme audiofíli, ktorí si potrebia na vyššiu kvalitu, použijú streamer a kvalitnejší zosilňovač a reproduktory. Začnem NAS serverom, pripojím sa k nemu cez webové rozhranie. Vyberiem si NAS server, na ktorom mám multimediálne súbory. Tu je používateľské rozhranie operačného systému Synology Disk Station Manager. Skontrolujem, či mám nainštalované balíčky Media Server na streamovanie a Audio Station na prehrávanie multimédia. Pokiaľ nie, tak ich nainštalujem. Aplikácia Audio Station umožňuje kategorizovať hudobné nahrávky podľa žánru, autorov, vytvárať playlisty a ovládať prehrávanie. Má sympatické grafické používateľské rozhranie, kde vidíte aj sprievodnú grafiku s skladbám. Môžete si to zobraziť podľa žánrov, podľa albumov, prípadne podľa mnohých ďalších kritérií. Aplikáciu si môžete otvoriť aj v samostatnom okne webového prehliadača, takže budete mať k dispozícii väčšiu plochu používateľského rozhrania, takže si môžete svoje playlisty alebo albumy zobraziť prehľadnejšie. Najskôr ukážem možnosti prehrávania pomocou balíka Audio Station, takže si ho spustím a môžem prehrávať cez slúchadlá, či už takéto štuplové do uši, samozrejme mali by byť kvalitné, prípadne slúchadlá na uši, či už bezdrôtové alebo pripojené cez audio konektor k smartfónu, tabletu alebo počítaču, prípadne cez audio konektor môžem pripojiť zosilňovač. Najskôr použijem tak bežný stereo zosilňovač a dvojpásmové reproduktory, ktoré používam k počítaču. Ovládanie hudby cez webové rozhranie nie je úplne najpraktickejšie, hlavne na smartfónoch a tabletoch. Preto je k dispozícii mobilná aplikácia DS Audio, ktorú si môžete stiahnuť z aplikačných obchodov Google Play, prípadne Apple App Store. A pomocou tejto aplikácie má podobné používateľské rozhranie ako Audio Station, avšak je pohotovejšia. Môžete si vybrať spôsob prehrávania buď cez slúchadlový výstup, alebo v mojom prípade mám nakonfigurovaný bezdrôtový prístup na streamer Living Room, ktorý je súčasťou takejto audio zostavy. K tomu sa ešte dostanem, takže sa vrátim k takejto malmenšej zostave, ktorá sa mi vôjde na pracovný stolík. Všimnite si, že tam mám kvôli ilustrácii aj dvojšachtový NAS server Synology DS218. Samozrejme v reálnej zostave by bol NAS server uložený niekde mimo, pretože disky predsa len produkujú nejaký hluk. Samozrejme hudobné skladby z NAS servera môžete prehrávať aj na rôznych typoch party reproduktorov, ktoré podporujú či už bezdrôtové alebo metalické pripojenie. Je to veľmi praktické, niektoré majú aj takto stojan na uchytenie tabletu a dokonca môžete ovládať v aplikácii Synology DS Audio prehrávanie pomocou diaľkového ovládania. Keď je už reč o party reproduktoroch a party, tak aj na party audiofilov je bezpečnejšie prehrávať hudbu navzorkovanú treba z LP platní ako takto priamo, aj keď gramofón sa samozrejme k party reproduktoru pripojiť dá. V našich videách, keď niektorá možnosť není moc odporúčaná, tak vždycky použijem čierno-biele zábery, aby som dokumentoval nevhodnosť. Na server môžete mať umiestnený kdekoľvek, najlepšie mimo posluchovej miestnosti, aby nerušil hluk diskov. Keď som už sa začal venovať väčším reproduktorom, tak ukážem možnosť prehrávania cez zariadenie typu sieťový prehrávač alebo streamer. Aj v tomto prípade môžem prehrávanie ovládať
pomocou smartfónu, tabletu alebo počítaču. A mám dve možnosti, buď použijem aplikáciu DS Audio od Synology na tablete alebo na smartfóne obidvoch platformiem a riadím prehrávanie z mobilnej aplikácie od výrobcu NAS servera, alebo mám druhú možnosť, rovnako komfortnejšiu, niekedy viac, niekedy menej komfortnú, použiť mobilnú aplikáciu od výrobcu sieťového prehrávača, v mojom prípade aplikáciu MusicCast od Yamahy, kde môžem ovládať prehrávanie nielen na serveru, ale aj z ďalších zdrojov, napríklad zo Spotify alebo internetového rádia. Asi nebudete ovládať takto z tabletu prehrávanie hudby skladbu po skladbe, ale vytvoríte si nejaký playlist alebo vypočujete si celý album podľa toho, akú máte náladu alebo pri akej príležitosti hudbu počúvate. Kvalita prehrávania závisí od najslabšieho článku akustického reťazca, čiže celú audio zostavu treba mať vyváženú. V mojom prípade sú to komponenty od Yamahy takej nižšej strednej triedy, ale hrá to celkom dobre. Riadenie prehrávania vlastne môže prevziať kdokoľvek, kto má príslušnú mobilnú aplikáciu, dajme tomu v tomto prípade k streameru, a zmeniť skladbu, ktorá sa bude prehrávať. Vo videu som úmyselne použil len free nahrávky, aby YouTube z dôvodu porušenia autorských práv nestiahli toto video. Takže ak to zrekapitulujem, tak námetom videa je prehrávanie hudby vo vysokej kvalite, čiže v bezstratových formátoch z NAS servera. Môžete ich prehrávať na rôznych zariadeniach, či už v slúchadlách, reproduktoroch nižšej alebo vyššej triedy. Nakoľko používam NAS server Synology, tak vo videu boli predstavené možnosti aplikácie, alebo teda balíčka Audio Station, ktorý je súčasťou operačného systému DSM, taktiež mobilnej aplikácie DS Audio od Synology, alebo na riadenie prehrávania z NAS servera môžete použiť mobilnú aplikáciu od dodávateľa streamera.